Myslíš si, že AI nahradí umelcov? Pravda je oveľa zaujímavejšia. Časť 8. AI a ľudská kreativita. Počítače nikdy nebudú tvoriť umenie, hovorili sme si. Dnes AI vytvára obrazy, hudbu aj texty. Znamená to, že umelci sú ohrození? AI nenahradí kreativitu, zmení jej definíciu. Keď fotoaparáty nahradili potrebu maľovať realistické portréty, umelci nezmizli. AI nás oslobodzuje od rutinnej tvorby a umožňuje nám sústrediť sa na to skutočne jedinečné, víziu, emóciu, kontext. Umelá inteligencia môže pomáhať s technickou stránkou tvorby, zatiaľ čo vy sa sústredíte na to, čo chcete vyjadriť. Budúcnosť patrí tým, ktorí sa naučia s AI spolupracovať, nie s ňou súťažiť. Viac na mojom webe. Ďakujem za pozornosť.